Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu na mojom kanáli, ktorý sa volá Milo Rubikavers TV. A dneska to bude také video, kde vám predstavím moju metódu, ktorú používam ja na skladanie Rubikovej kocky. Takže začneme tým, že si najprv spravíme tuto taký biely kríž a zároveň si zrovnáme tieto strany, neviem, pasovali trošku dobrá a tak ďalej. A potom namiesto toho, aby som si robil takto, že najprv si dám roh a potom od toho pár, tak to budem robiť tak, že budem hľadať páry a budem takto skladať po pároch intuitívne, takže ako vidíte, po pároch si vkladám a potom takže ako vidíte, som po pároch si spravil prvé dve vrstvy a takto. Ďalej si spravíme biely kríž, čiže žltý kríž a potom dáme číslo plochy hore. V ďalšom kroku si provedím tieto dva rohy. A v poslednom kroku si ukazujem tieto tri plošky. Takže kocka je hotová touto metodou, Takže toto metodou ja skladám Rubikovú kocku na časť. Keď sa vám toto video ľúbilo, dajte like, keď nenapíšete komentár, čo by som mal toto video zlepšiť, takže ešte v prípade, že by sa vám toto video ľúbilo, tak napíšte do komentáru, či by som mal natočiť na túto metódu nejaký tutoriál alebo také niečo a čo si o tom videu myslíte, takže čaute.